V Leviciach sa po 26 rokoch chystá revitalizácia nadjazdu ponad železničnú trať. Pred 2 rokmi bola vykonaná jeho diagnostika. Každoročne sa robia mostné prehliadky jednotlivých mostov a vlastne už z tejto prehliadky dávnejšie vyplynulo, že stavebno-technický stav mosta je zlý, to je 5, 6 je najhorší, čiže zatiaľ vyhovuje, ale chceme tomu predísť, aby nevznikol nejaký problém s dopravou. Revitalizáciou sa zvýši zaťažiteľnosť mosta, rozšíri sa vozovka, zrekonštruuje verejné osvetlenie a opraví sa systém odvodnenia. Zatiaľ sme ešte nepodali žiadosť o stavebné povolenie, chystáme to každú chvíľu a má prebehnúť ešte verejné obstarávanie na zhotoviteľa, čiže predpoklad je jar budúci rok. V rámci plánovanej rekonštrukcie nadjazdu Slovenská správa ciest požiadala mesto o prenájom priľahlých pozemkov. Ide o chodníky, schodiska a parcely v celkovej výmere 136 m². Cena bola stanovená v zmysle znaleckého posudku a bola schválená na mestskom zastupiteľstve o výške 86 centov za meter štvorcový na rok. Finančné prostriedky budú z eurofondov. Podľa spracovanej dokumentácie, na ktorú bola robená aj štátna expertíza, je predpokladaný stavebný náklad okolo 4 miliónov eur, čo potvrdila aj štátna expertíza, v rámci ktorej bola táto dokumentácia posudzovaná. Oprava je plánovaná približne na 1 rok, ale všetko bude záležať od zhotoviteľa stavby. Počas opravy budú platiť výrazné dopravné obmedzenia. Nákladná doprava a autobusová doprava bude vedená po moste, po polovici. Je vo viacerých etapách. Počas opravy bude doprava usmerňovaná svetelnou signalizáciou. Osobná doprava bude vedená po obchádzkových komunikáciách s tým, že vlastne sa odkloní v meste Levice z kruhového objazdu na Mochovskú cestu a na Jurskú cestu na tých ostatných križovatkách podľa dočasného dopravného značenia. Obmedzenia sa dotknú aj chodcov. Rampy, ktoré slúžia pre chodcov, tie budú funkčné počas celej doby výstavby. Pokiaľ bude potrebné, budú tieto rampy úplne zaslepené, pretože tam takisto prebehnú tie práce a budú chodci usmernení na chodník z kruhovej križovatky. Už dlho v Leviciach rezonuje myšlienka potreby výstavby kruhového objazdu na Tabakovej ulici. Ten kruhový objazd bol naplánovaný ešte pred výstavbou kruhového objazdu pred gymnáziom a vlastne z dôvodu majetkoprávneho nevysporiadania sa táto stavba posunula ďalej na neurčitú dobu.